Ahojte, tu Jana z mojich dobrôt. Dnes sa k vám prihováram trocha nezvyčajne. Áno, som ešte vonku a dokonca mám bundu. A to nevadí, pretože ja mám takúto vynikajúcu polievku, ktorú som práve dovarila. Horúcu, chutí naozaj výborne. My jej doma hovoríme thajský ramen. Vlastne je to polievka z bičieho chvostu a môžete ju uvariť aj z hovädzieho mäsa, ak doma práve bičí chvost nemáte alebo neviete kúpiť. Je ozaj vynikajúca, je úplne hodná na toto ročné obdobie, takže už som sa dlhšie chystala, že sa s vami o tento recept podelím. Verím, že vyskúšate, že sa vám zapáči, nezabudnite dať prst hore a teda poďme sa pozrieť ako na to. Pred každým varením si skontrolujeme, či máme všetky základné suroviny podľa receptu. Na tento recept si pripravíme bičí chvost alebo hovädzie mäso, cibulu, citrónovú trávu, zázvor, listy kafírovej limetky, citrón alebo limetku, lúpané paradajky alebo nakrájanú dužinu lúpaných paradajok, soľ, rybiu omáčku, čili papričky a paradajky, ramen rezance alebo hrubšie vaječné rezance. A keď už teda máme všetky suroviny, pustíme sa do prípravy polievky. Cibulu očistíme a nakrájame na hrubšie kúsky šírky 1 cm. Zázvor očistíme od šupky a nakrájame na plátky hrúbky približne 3 mm. Z citrónovej trávy odrežeme tvrdú časť stopky. Potom odrežeme približne 5 cm od konca stopky, to je tá jemnejšia časť, ktorú si odložíme na neskôr. Steblá citrónovej trávy pobúchame, aby do polievky pri varení ľahšie pustili šťavu. Ja si zvyčajne kúpim viacej citrónovej trávy, ktorú potom zamrazím a keď potrebujem na varenie, vyberiem z mrazničky toľko kúskov, čo treba. Ostatné časti citrónovej trávy použijeme hneď na varenie polievky. Pripravíme si listy kafírovej limetky, rybiu omáčku a soľ. Listy kafírovej limetky si podobne ako citrónovú trávu skladujem v mrazničke a vždy vyberiem len potrebné množstvo. Dajú sa kúpiť v ázijskom obchode. Na varenie tejto polievky používam 4-litrový tlakový hrniec. V tlakovom hrnci sa polievka varí približne 3 hodiny. Ak však použijete normálny hrniec, počítajte, že tento proces sa predĺží aj o hodinu. Do hrnca vložíme bičie chvosty, polovicu nakrájanej cibule, steblá citrónovej trávy, zázvor, limetkové listy, ktoré natrháme, rybiu omáčku. Rybia omáčka má veľmi špecifickú vôňu. Nebojte sa tejto vône, polievke len pridá ďalšiu umami príchuť a 1 polievkovú lyžicu soli. Hrniec naplníme vodou a postavíme na sporák. Tlakový hrniec nezatvárame, počkáme, než polievka začne vrieť. Z polievky odstránime penu, potom tlakový hrniec uzatvoríme. Polievku varíme približne 3 hodiny. Keď sa polievka začne dovárať, postavíme na sporák aj vodu na cestoviny. Do vody na cestoviny dáme za lyžicu soli. Než nám voda na cestoviny začne vrieť, uvoľníme tlak na tlakovom hrnci, aby sme pokrievku mohli otvoriť. Ja to robím tak, že na pokrievku pustím studenú vodu a postupne uvoľňujem tlak. Keď je tlak uvoľnený, hrniec otvoríme a pokračujeme vo varení. Polievku ochutnáme, ak je málo slaná, dosolíme rybiou omáčkou alebo solou. Do polievky pridáme odloženú citrónovú trávu a cibulu. Potom do polievky dáme paradajky. Môžete použiť len lúpané paradajky nakrájané na kocky alebo aj čerstvé paradajky. Určite nepoužite paradajkový pretlak alebo pasátu.
Paradajky dodajú polievke sladkokyslú chuť a štruktúru. Do polievky vytlačíme šťavu z polovicu citróna. Počkáme, než nám polievka začne vrieť. Medzi tým nám už voda na cestoviny začala vrieť. Do vody dáme ramen rezance a varíme podľa návodu. Držíme sa pravidla, že cestoviny varíme al dente, čo znamená, že ich vyberieme o minútu skôr, ako sú úplne uvarené. Uvarené rezance scedíme a opláchneme studenou vodou, aby sa zastavil proces varenia. Ak sa na povrchu polievky nahromadil tuk, ja ho zvyknem odstrániť naberačkou, nakoľko nemám rada príliš mastnú polievku. Polievka nám už tiež začala vrieť. Do polievky pridáme čili papričky. Ak nemusíte veľmi štiplavé, čili papričky môžete vynechať, ale robia tejto polievke veľmi zaujímavú chuť. Pre zvýraznenie štruktúry polievky pred dovarením pridáme do polievky ešte 2 stredne veľké na kocky nakrájané paradajky, alebo napríklad 5 cherry paradajok, ktoré sme si nakrájali na polovičky. Nakoniec do polievky vytlačíme i druhú časť citróna. Polievka by mala byť mierne kyslo-pikantná. Niekedy, ak paradajky nie sú dostatočne sladké, zvyknem pridať do polievky ešte za malú lyžičku cukru. Prípadne na zvýraznenie kyslosti vytlačím ešte ďalšiu polovičku citrónu. Všetko záleží od surovín, aké použijete, a od toho, akú chuť uprednostňujete. Polievku ešte povaríme 5 minút a môžeme ísť podávať. Z polievky vyberieme najprv mäso. Bičie chvosty alebo hovädzie mäso by sa malo priam rozpadávať. Kostičky z chvostu sú priam mäkké. Nikdy ich nevyhadzujem, vždy ich rozdelím našim štvornohým miláčikom. Je to pre nich tá najlepšia pochuťka. Polievku servírujem do ramen misky. Najprv kúsky mäsa, potom polievku. Do náberačky sa snažím nabrať len polievku s paradajkami a cibulou. Nakoniec do ramen misky pridám aj ramen rezance. Aká by to bola ozajstná polievka bez koriandra? U nás doma určite nechýba a tejto polievke dodá tú správnu exotickú príchuť. Ak máte radi mierne kyslú polievku plnú umami chutí, tak s touto polievkou si ozaj prídete na svoje. A nie len to, je to skutočne výborný mäsový vývar, ktorý nesklame žiadneho gurmána. Aziati niekedy namiesto rezancov jedávajú túto polievku aj s rýžou. Prajem vám príjemné varenie a dobrú chuť! Výborná.